Pokojne si to dokončí, ale rob to tak, ako keby si to robil posledný krát. Staronový riaditeľ nemocnice urobil prvý dobrý skutok. Na môj pokyn. No takže ti vraciam, čo som ti ukradol a nastupuješ do tejto nemocnice ako lekár. Budeš môj asistent a ja ťa naučím všetko, čo viem. Čo? No konečne získaš toho, čo si bojoval. A ja ti s tým pomôžem. Wow. A... No pomôžete mi aj so ženou, ktorú ľúbim tak, že nemám náladu na žiadnu inú? No tak s tým si asi budeš musieť poradiť sám, ale môžem sa u nej za teba prihovoriť. Poznám ju? Hej, poznáte. No tak mi prezraď, o koho ide, a ja použijem všetok svoj šarm, aby som tú dámu upozornil na ten tvoj. Kto to je? Majka? Dianka? Alebo Ivanka? Viete čo, dobre, kašlite na to, mali ste pravdu. V tejto nemocnici budem vždy iba chalan, čo prekonal rakovinu. Zavolám do Popradu, či ešte nepotrebujú lekára. To mi chceš dať košom? Lebo ti dala košom nejaká sliepka? Nie je to sliepka, jasné? A ja nie som idiot. Nebudem chodiť okolo ženy, ktorá mi nepatrí a ktorá mi navyše dala jasne najavo, že miluje svojho manžela. Ty áno. Hej. Ale nemusíte sa báť. Zrušila ma skôr, ako som sa jej dotkol. To miesto v Poprade ti vybavím. Ak mi slúbiš, že okamžite odídeš.